Ahoj, sleduješ FunRider, moje meno je Marcel, to je Autoškola Fun. Čaute, ja som Marian, robím tiež inštruktora v Autoškole Fun. Dnes si ukážeme v krátkom videjku, ako sa v praxi zrealizuje pozdĺžné parkovanie. Robíme toto video na základe vašich požiadaviek, pretože sa to namnožilo a boli by ste radi to videli v realite. Tak preto sme tu a budeme sa teraz tomu chvíľku venovať. Takže prichádzame na miesto, kde chceme zaparkovať. Prvé, čo musíme urobiť, zapneme smerovku, aby sme všetkým účastníkom dali vedieť, že chceme tento manéver vykonať. A zastavíme si vozidlo na takom mieste, odkiaľ samotné parkovanie môžeme začať. Je to také miesto, kde v zadnej časti vozidiel obidve sú zarovnané vedľa seba. Na cvičisku je to vstupná kuželka do pozdĺžneho parkovacieho miesta, ktorá sa nám ukazuje v pravom zadnom okienku maličkom. V tomto prípade je to ľavé zadné svetlo zaparkovaného vozidla pred nami. Zaradíme spiatočku a otočíme volantom do plnej pravej krajnej polohy. Zatáčame vozidlom a v našom spätnom zrkadle si kontrolujeme, teda vo vodičovom spätnom zrkadle si kontrolujeme orientačné body. To sú predné svetlomety vozidla zaparkovaného za nami a keď uvidím polovicu predného pravého svetlometu vozidla za nami, to vlastne je polovica tretieho kúžela na cvičisku. Vyrovnám volant a pokračujem ďalej. Pokračujem rovno, kým nám za spolujazdcové spätné zrkadlo sa neschová ľavá zadná časť vozidla, ktoré bude zaparkované pred nami a je to vlastne vstupný kužel pozdĺžneho parkovacieho miesta na cvičisku. Vtedy otočím plný volantom do plnej ľavej polohy a pokračujem s vozidlom na miesto, aby som sa zasunul a zaparkoval. A dorovnám sa tu a vyrovnám. Ako ste videli, nie je to vôbec žiadna veľká veda, stačí naozaj len dodržať základné orientačné body, sústrediť sa na ne a v prípade, že máte väčšie vozidlo ako my v autoškole, tak zohľadniť tieto rozmery vo vašom prípade. Tie kuželky, ktoré tam boli spomenuté s cvičiskom, bolo to viac menej len na prirovnanie pre žiakov a účastníkov kurzov. Keď budete mať ďalšie dotazy alebo otázky, prípadne nápady, ktoré by ste chceli vidieť zrealizované v praxi, dajte nám o tom vedieť, napíšte nám o tom a my veľmi radi niečo podobné natočíme znovu. Keď nám dáte like na toto video, budeme ešte viacej radi a tešíme sa na budúce.